Máme tu prvý pohľad na hodinky Samsung Gear S2 Classic. Tu na CES boli predstavené ako Classic, ako nové hodinky. Vyhotovenie je také krajšie v tomto prípade. Samozrejme Gear S2 Classic sme videli už na výstave IFA, ale nie v tomto dizajne, takže teraz vyzerajú krajšie. Pribudli ďalšie aplikácie, predovšetkým pre trh Spojených štátov amerických, ale videli sme aj aplikácie, ako je napríklad Uber alebo CNN, ktoré sa dajú pokojne použiť u nás. Samsung ďalej vyhlásil, že tieto hodinky neskôr počas tohto roka dokážu spolupracovať aj s iPhoneom a takisto bude sa pomocou niť dať realizovať platba cez Samsung Pay. Preto sú hodinky Samsung Gear S2 Classic, ktoré Samsung predstavil na výstave CES v Las Vegas.